Takto nám krásne zapadá do seba ako pucle. Tak nie len, že novinári píšu proti medzinárodnému spoločenskému hnutiu Allatra a projektu Tvorivá spoločnosť, ale už sa do toho pridáva aj politická strana Progresívne Slovensko, kde Zuzana Števulová na sociálnych sieťach vyzýva ľudí, aby nahlasovali dobrovoľníkov Tvorivej spoločnosti, ktorí pracujú v štátnej správe. Tak, a už sa to dostáva do stavu ako v druhej svetovej vojne, kde sa ľudia navzájom rozdeľovali a tí, ktorí uverili médiám a politickým stranám, tak aj nahlasovali ostatných svojich spoluobčanov, aby mali čisté krédo. Niečo podobné prežívajú aj dobrovoľníci Falun Gongu v Číne, ktorí podliehajú tlaku médií a podliehajú aj ľuďom zo štátnej správy, ktorí ukazujú na nich prstom a vyzývajú ľudí, aby ich nahlasovali. Kto stojí za týmto všetkým, že rovnaké postupy sú po celom